Ukážeme si zmenu fragmentov otočením obrazovky do inej polohy. Vytvoríme si dva nové súbory s názvom Portrait fragment.xml a Landscape fragment.xml. V Portrait fragment.xml si prepíšeme string a zväčšíme text. String si nazveme Portrait Mode Text View. To isté spravíme aj v Landscape fragment.xml. Nahradíme Portrait za Landscape. Vymažeme 10. riadok z obidvoch fragmentov. V activity main.xml nahradíme text view za fragment. Nastavíme rozmery na match parent a definujeme ID. Vytvoríme si dva nové Java súbory s názvom Fragment Portrait a Fragment Landscape. Otvoríme si Landscape fragment a pripíšeme extend fragment landscape. Klikneme pravým tlačítkom myši, vyberieme Generate, Override a On Create View. Vymažeme riadok okrem Return a napíšeme inflator.inflate v zátvorke r.layout.landscape fragment _container _false. Rovnako spravíme aj fragment portrait, ale nahradíme landscape za portrait. V main activity.java zakomentujeme set content view. Napíšeme fragment manager rovná sa get fragment manager. Ďalej dvakrát fragment transaction rovná sa fragment manager.begin transaction. Teraz potrebujeme načítať nastavenie orientácie. Napíšeme configuration config info rovná sa getResources.getConfiguration. Zadáme podmienku if a napíšeme, čo sa má stať, ak smartfón položíme vodorovne na hranu. Zadáme aj podmienku else. Ako posledné zadáme fragment transaction.commit. Teraz si ukážeme, ako aplikácia funguje. Ďakujem za pozornosť.